kameru. A hovor, že čo robí Jakubko? Temeka kamerujem, A prečo ju kameruješ? lebo je krásna. No lebo ju ľúbim. Áno. Aby sme mali peknú spomienku. Peknú spomienku. Musíš pevne držať, a potom bude vidno, ako skáčeš hore dole kamerou. Musíš také nové okuliare včera. Jakubko. Nie. A moje to nie na kameru, ale keď... Ockové nové okuliare. Aby som ťa lepšie videl. Mám pekné okuliare. Kto ich urobil pre ocka? Mamka. Mamka? A ešte? Čo robí tá naša malá? No dobre, stačí, poď mi s nimi. Počkaj, ešte sme nevypli, počkaj, poď sem. Poď sem. Haló, ešte ti beží kamera, poď sem. Aj tieto. Aj tieto na kameru, á, dobre. Ocko si ich vymení, Ocko bude model, budem skúšať teraz okuliare. Toto sú Jakubkové okuliare. Už dobre?